kategóriu chlapci 11-12 rokov. Tretie miesto Hugo Pikali. Druhé miesto Pavel Frölich a Hugo! Takže kategória 11-12 ročných. Ruky hore! Hugo Pikali, Pavel Frölich, Juraj Gálik. Ďakujem veľmi pekne, no máme tu poslednú kategóriu dievčat. Tam sme mali iba dve zástupkyne, 13-14 ročné. Druhé miesto Kristýna Sabová a prvé miesto Ema Záhradníková. Ukáž ceny. Dobre. Máme tu ešte víťazku voľníme. Emu Záhradníkovú, Kristýna Sabová. Nevadí, bude mať ceny v greenbajku.